OK, toto bude znieť ako taká maličkosť pre vás, možno, ale mne extrémne vadí, keď niekto zahodí darček. Je to škaredé. Hej, a? Zbytočné? A čo? Niekto si dal tú námahu to pre vás vytvoriť. Ako môžete mať srdce, to šľahnúť do koša? Čas, úsilie, láska, boli do toho vložené. OK, rozumieme. Ale no však nech si každý organizuje svoj priestor, ako uzná za vhodné. Nevie zase celkom nahnevať, keď niekto zruší plány na poslednú chvíľu. Aha, proste takto vyzerá môj to-do list. Teraz to musím celé prerobiť, nič nesedí podľa plánu, alebo keď zrazu ochoriem, pane Bože, teraz sa plán z týždňa A musí nejako zliať s plánom týždňa B a bude treba možno vyradiť veci. Pomoc! Mne fakt vadí, keď ma niekto tlačí do veci. Prešli sme už 15 kilometrov a niekto, nebudem menovať nikoho konkrétneho, do mňa bude hustiť, že mám zabrať. Že ešte v pohode dám ďalších 5. Aha, mňa nohy nebolia. Aha, je to v pohode. Daj mi už pokoj, ja mám dosť. Ale no tak, ja som motivátor, ty ma ale nevieš doceniť. Ale nie, vieš čo, to je dobré, že na to takto poukazuješ. Mňa extrémne hnevá, keď vidím, že sa niekto nevie sám seba zastať. Haló, veď kto iný sa ťa zastane? No a čo ty, Pav? To je ťažká otázka. Mňa asi väčšinu času nič nehnevá. Možno, neviem, keď je prázdna chladnička. Ale viete čo? Asi, keď sa tak všeobecne nudím. Nerád sedím doma v tichu, ale najviac nenávidím ten strach, že sa so mnou ľudia prestanú baviť. Nebudú ma mať radi a ostanem sám. Chápete? Fúha, no. To bolo temné. Bim si v pohode? Počkať, ešte stíhaš zobrať jednu vec. Rýchlo na jednu klikni. Pripraviť sa. Pozor, štart.